Prosím vás, ideme do toho bloku nášho posledného. My sme tu meteorovali Slavko Hrubanček a tiež pracovisko slovenské a české spolu sa spojili. Autori Hrubanček z Mokova Kareš do prednášky liečba hyperhydrózy ionoforetickým prístrojom určený na domácu aplikáciu. Sa to aj filmuje, tuším, áno, takže meteorológi majú usmievajú sa tým spôsobom. Dá sa páči. Povedem strémovaný teraz. Veľmi jednoduchá, veľmi jednoduché vzdelenie s našimi skúsenostiami s liečbou hyperhydrózy ionoforetickým prístrojom, ktorý sa volá elektroantiperspirant. Práve podotknúť, že nemám žiadny konflikt záujmov, žiadny nejaký finančný s firmou, ktorá ten prístroj vyrába. Hyperhydrózu definíciu máte na slajde: excesívne potenie na ktorejkoľvek časti tela, postihuje 2-4% populácie a má výrazný dopad na pracovné a spoločenské aktivity z človeka. Tu vidíte, že vlastne potné žľazy v pravej strane obrázku sú inervované teda výlučne autonómne. Tie miesta, kde môžeme zasiahnuť, sú viaceré. Môžeme zasiahnuť postsynapticky, to vidíte. To sú anticholinergika. Môžeme zasiahnuť presynapticky, napríklad botulotoxínom. A môžeme samozrejme zasiahnuť aj ako fyzikálnymi metódami, ako je ionoforéza. Podľa skóre závažnosti hyperhydrózy rozdeľujeme hyperhydrózu na ľahkú, miernu, to sú tie stupne 1 a 2 podľa tejto škály, a strednú až ťažkú. Ten strategický algoritmus je následovný. Pri ľahkej aj miernej začíname alumínium chloridom, pokračujeme potom buď ionoforézou alebo aplikáciou botulotoxínu a potom kombinujeme tieto metódy pri neúspechu. Pri tej strednej začíname rovno kombináciou alumínium chlorid plus ionoforéza alebo botox, alumínium chlorid s ionoforézou a botoxom, všetko troje dohromady, a pri veľmi refraktérnych formách potom je indikovaná sympatektómia. My sme za to obdobie niekoľkých mesiacov liečili 9 pacientov, sú to mladí pacienti s vekovým priemerom 30 rokov a s dlhým trvaním hyperhydrózy, takmer 9 rokov. Hyperhydróza bola 8-krát lokalizovaná na plantách, 2-krát na dlaniach a 2-krát v pazuchách. Ten prístroj elektroantiperspirant je prístroj českého výrobcu. Je možné aplikovať tú ionoforézu na dlane, planty alebo axily. Tá schéma je určená výrobcov. 5 z tých 9 našich pacientov absolvovali po inštruktáži liečbu doma, 4 pacienti ambulantne. Čo sme hodnotili? Hodnotili sa parametre v priebehu trojtýždňových, teda týždňových intervalov v celkovom trvaní 3 týždne. Hodnotila sa intenzita hyperhydrózy vizuálnou analogovou škálou, hodnotilo sa stupeň závažnosti podľa takého jednoduchého skórovacieho systému, ktorý sa volá Hyperhidrosis Disease Severity Scale, a hodnotila sa tolerancia liečby, a na záver potom pacienti dávali nejaké celkové hodnotenie. Je to prístroj pomerne malý, prenosný, napájaný tužkovými batériami. Tie technické parametre, napätie, odpor, prúd, ten prúd je od 0 do 30 mA a môže sa aplikovať až do doby 50 minút. Prístroj má certifikát, je certifikovaný prístroj. Tu sú už výsledky, vlastne u všetkých pacientov, ako vidíte, došlo k redukcii hyperhydrózy. Liečba bola u všetkých pacientov tolerovaná veľmi dobre, prakticky označili ju ako bezproblémovú vo všetkých návštevách. Celkovo hodnotili pacienti liečbu následovne. Významne bolo redukované potenie u 6 pacientov, mierne u 3 pacientov, prakticky nezhoršilo sa, nezvýraznila sa hyperhydróza ani u jedného pacienta.
Čo je to ionoforéza? Je to prienik jónov do kože pomocou elektrického prúdu. Niekedy sa môže aplikovať ionoforéza s pridaním anticholinergík. Tu je však ten problém, že anticholinergíka na lokálne použitie sa nevyrábajú a pokiaľ by sme chceli nariedovať celkové anticholinergika, tak by sme toho potrebovali veľmi veľa a to už by bolo ekonomicky dosť neúnosné. Zdôrazňujem kontraindikácie, to pokiaľ by ste pracovali s tým tehotenstvo, pacemaker alebo defibrilátor a kovový implantáty sú kontraindikáciami ionoforézy. Tá ionoforéza, ako sa nazýva, tap water ionoforéza studničnou vodou je roky overená metóda na liečbu hyperhydrózy. Čo bola doterajšia limitácia, že tá ionoforéza sa poskytovala iba v ambulantnom prostredí ambulancie alebo nemocnice. A tie efekty podľa tých citovaných prác je, tam vidíte okolo 68%, 81% redukovanie, signifikantná redukcia hyperhydrózy. Toto je údaj z webovej stránky, ktorý dokumentuje to, že komunikácia s pacientom je dôležitá. Vlastne úspešnosť liečby sa po vykomunikovaní niektorých problémov podarilo zvýšiť až na z 85 na 94%. Čiže čo povedať na záver, ionoforéza je osvedčená, účinná metóda na liečbu hydrózy. Je to prvý prístroj vyrábaný v našich krajinách na domácu aplikáciu. Bola dokázaná účinnosť v malom súbore, ale tie výsledky sú také povzbudivé. Je možnosť, výhodou je, že je možnosť opakovane aplikovať túto terapiu podľa potrieb pacienta, pretože samozrejme tá liečba ten efekt liečby nie je doživotný. Tolerancia a bezpečnosť sa ukazujú ako bezproblémové. Ja vám s týmito kvapkami potu ďakujem. Tu je pani profesorka. Ako dlho trvá remisia z tých 9 pacientov, čo vieme, máme iba o 3 údaje. Ale my sme posledného pacienta robili nie tak dávno, bolo to asi mesiac pred uzavretím deadline na abstrakty, ale 3 pacienti udali asi po 6 až 8 týždňoch znovu recidívu.